Milí uchádzači o študijné programy Estetika a estetická výchova v kombinácii, tento rok sa vám prihovárame zo štúdia Mediálneho centra univerzity a spolu so mnou idú docent Juraj Maliček a doktor Martin Bosorát, vedúci ústavu literárnej a umeleckej komunikácie. Pýtajte, kolegovia. Dobrý deň, dobrý večer. Ahoj. Záznam z tejto krátkej diskusie vzhľadnite 25. novembra o 15. hodine. A hoci nepôjde už o živý vstup, v reálnom čase sme vám k dispozícii v živom čete na našom YouTube kanáli, kde bude preberať tento živý čet. Začneme vstupnou otázkou, ktorá vyžaduje krátku a pohotovú odpoveď. Čo vás napadne ako prvé, keď sa povie štúdium nitrianskej estetiky? Interpretácia je to prvé slovo, ktoré vás samozrejme napadne. Interpretácia mnohých významov, ale predovšetkým v tom, ktorý mám najradšej. A to je v podstate skúmanie umeleckého diela nie také, aké existuje, ale také, ako ho vnímam, alebo také, za akého považujem, čo je taká, že ono to znie relatívne komplikovane, ale je to náramne zábavná vec, takže interpretácia je prvé, to druhé slovo môže byť pragmatizmus, to tretie, nech je treba nejaká vášeň, to znie pateticky strašne, ale vášeň to určite je. A ďalšie slovo, ktoré akože veľmi považujem za dôležité, je, že je to, ako bude to znie pateticky, ale zmysel. OK, Juraj mi to vystrieľalo v podstate všetko a mne napadla samozrejme tiež interpretácia ako tá kľúčová metóda, ktorú my využívame. A druhé kľúčové slovo je asi zážitok. To hlavne v takých dvoch významoch. Jeden je ten, o ktorom Juraj hovoril, vo vzťahu k tomu skúmaniu umeleckého diela a tomu, ako na nás pôsobí. A potom, a to je trochu sentimentálne, ale tomu sa človek ťažko vyhne, a zážitok v tom zmysle, že som v úlku vlastne strávil polku svojho doterajšieho života, takže je to tak ako veľmi silne prítomné tomu, ako vlastne existujem alebo tak. Martin, ty si vedúcim ústavu, ktorý garantuje tieto zmienované študijné programy, estetika a estetická výchova v kombinácii. Mohol by si uchádzačom veľmi krátko alebo rýchlo ich zorientovať v týchto programoch? V čom spočíva štúdium nitrianskej estetiky? Jasné, Boho, asi by to bolo najdlhšie, takže ja to len tak v takých možno pár vetách. Strašne dôležité je to, že aj estetika, aj štúdium estetiky, tá jednoodborovej estetiky a štúdium estetickej výchovy v kombinácii, teda učiteľské štúdium, vlastne bazíruje alebo je postavené na tej veľmi špecifickej metodológii nitrianskej školy, ktorá vlastne má dlhú tradíciu, vlastne veľmi dlhú. A pracujeme s tou interpretáciou, pracujeme s tým, ako na nás dielo pôsobí, a pracujeme so zážitkom, pracujeme s tým, ako ono rezonuje v tom našom vedomí. A tento motív, alebo toto je vlastne kľúčovým takým leitmotívom vo vzťahu k celému tomu štúdiu, alebo je, ako je to tam prítomné naprieč bakalárským, magisterským a potom aj doktorandským. Keby som išiel ako keby hlbšie do tých študijných plánov, tak v princípu platí, že v tom bakalárskom sú ako keby tri také dôležité bloky alebo také nosné bloky. Ten prvý blok sú vlastne dejiny umeleckých štýlov, kde sa v rámci bakalárskeho venujeme vlastne výtvarnému umeniu, literatúre a hudbe. Druhý blok sú potom interpretácie viazané na tie dejiny, ale nie len nevyhnutné, akože je to aj vo vzťahu k súčasnému umeniu. To je taký ten kľúčový, ktorý definuje vlastne to, akým spôsobom my pristupujeme k týmto veciam. A potom je ten tretí blok, ktorý ako keby spája tú našu predstavu estetiky, alebo to, ako my pristupujeme k estetike, s tou estetikou v tom takom všeobecnom slova zmysle, a to je blok dejín estetického myslenia, respektíve filozofia, keď to tak zjednoduším. Takže to sú také tie nosné tri bloky v bakalárskom štúdiu. Samozrejme, že tým sa to nevyčerpáva, ale na tomto to akoby v samotnom jadre stojí. A potom v magisterskom štúdiu vlastne prístupuje na úrovni tých dejín a interpretácií k tým trom základným umeleckým druhom, film a divadlo. Takže tam máme dramatické umenia a veľmi také dva dôležité ďalšie bloky, ktoré toto všetko rozvíjajú a zase nadväzujú na tú tradíciu, tú dlhú tradíciu nitrianskej školy. A to je blok populárnej kultúry, ktorú primárne robíme my a teda ešte kolegyňa Maličková, a potom blok architektuálnej tematológie, respektíve
reflexia takých tých starých prápríbehov, mytológií, rozprávok a takých týchto vecí. Takže to sú také tie v podstate ďalšie tri bloky v tom magisterskom. No a to je možno aj všetko, ktoré úplne zase tie dôležité. No. Ja si myslím, že to je postačujúce, ako si to povedal. Ja dodávam, že podrobnejšie informácie sa dajú dohľadať na našej webovej stránke, kde sa môžu uchádzači do viacej dočítať o tom, aká je oblasť našeho záujmu, aj konkrétne ako našu prácu vlastne naši vyučujúci, naši kolegovia. Je možné sa preklikať ku galérii, kde sa dá dobre zachytiť atmosféra v našom štúdiu. Teraz sa spojíme s ďalšou kolegyňou, s doktorkou Evou Parelákovou, ktorá učí v ústave interpretáciu výtvarného diela a antropologickú estetiku a vedie napríklad aj praktický výberový seminár galerijnej interakcie. A krátko nám porozpráva o tom, ako ona vníma vitriánske štúdium estetiky. Dobrý deň. V prvom rade by som rada srdečne pozdravila mojich kolegov do štúdia a zároveň pozdravila aj všetkých vás, ktorí ste sa k nám pripojili na dnešný deň otvorených dverí. Tiež by som rada prispela svojim premyšľaním, uvažovaním nad tým, aký vidím zmysel štúdia estetiky a ako vnímam našu nitrianskú estetiku. Asi by som začala tým, čo všetci asi dobre poznáme, alebo máme s tým skúsenosť. Určite ste sa stretli s tým, že vás nejaké dielo, keď máte radi umenie, nejako silne zasiahlo, silno vás oslovilo a možno ste mali aj také tie povestné zimomriavky na chrbte. A chceli ste vedieť, prečo je to tak, prečo to bol takýto silný zážitok. A práve v súvislosti s tým by som vlastne spomenula už taký prvý moment, ktorý mi príde pri štúdiu estetiky dôležitý, že ja ho vnímam ako cestu seba poznania, poznania druhých ľudí a vlastne aj celkovo sveta prostredníctvom umenia, prostredníctvom uvažovania a reflektovania umenia. A toto seba poznávanie alebo také hlbšie reflexívne uvažovanie o živote cez umenie vnímam ako dôležité v dnešnej dobe o to viac, pretože my vlastne sme permanentne v súčasnosti vystavovaní rôznym intenzívnym podnetom, rôznym informáciám, rôznym zážitkom. A niekedy sa už tak trochu strácame v tom všetkom a nevieme niekedy, kto sme v tom my sami. Teda kým sme, keďže sa to na nás tak povediac válí alebo nás to atakuje. Takže to je taký ten prvý moment a myslím si, že štúdium estetiky je aj takou veľmi dobrou cestou rozvoja istej empatie k svetu alebo k životu. Druhý moment, ktorý by som chcela spomenúť, keď budete študovať našu nitrianskú estetiku, tak sa stretnete s pestrosťou a rôznorodosťou umení alebo druhou umení, umeleckých jazykov, umeleckých foriem a budete sa zaoberať napríklad filmom, výtvarným umením, literatúrou, hudbou, divadlom, popkultúrou. A opäť si myslím, že okrem toho odkrytia tých rôznych umeleckých výrazov a rôznych foriem, ako sa dá realita, ľudská realita vyjadriť, tak a životná realita teda vyjadriť, tak vlastne okrem toho vlastne zažijete aj kontakt alebo dotyk s nami ako pedagógmi alebo mojimi kolegami, z ktorých každý z nás sme tiež rôzny a máme rôznu optiku pohľadu a rôzne sa pozeráme na umenie. A to môže byť tiež vlastne veľmi také, myslím, obohacujúce. A táto rôznorodosť napokon tiež vedie k tomu, o čo sa asi aj všetci snažíme, čiže nejako kriticky myslieť,
a v súčasnosti možno aj je veľmi dôležité rozvíjať si toleranciu k inakosti, k rôznorodosti a teda vystúpiť zo svojich stereotypov a nejakých predsudkov a taktiež akoby oslabovať také čierno-biele videnie, ktoré každý z nás v niečom asi trošku máme. Tretí moment, ktorý by som spomenula, je už taký možno viac pragmatický do budúcna, súvisí s tým, ako využiť estetiku v svojom profesijnom živote. A tu si opäť myslím, že naše štúdium estetiky ponúka možnosť, že si budete postupne cvičiť vašu schopnosť formulovať, argumentovať a erudovane alebo odborne písať o umení. Rozumieť tým kultúrnym a estetickým fenoménom a teda potom neskôr, keď budete pracovať v rôznych sférach kultúry, tak aj svojou odbornosťou, ale aj osobnosťou môžete prispieť trochu k tomu, aby sa možno aj ten kultúrny alebo ten verejný priestor zlepšil, keďže častokrát vidíme, aké má aj svoju odvrátenú stránku, alebo teda ten priestor veľmi kultúrny a kultivovaný nie je. Ale rovnako môžete byť takým profesionálnym navigátorom a mediátorom v tej kultúrnej oblasti a dávať vlastne cez svoju profesijnú odbornosť druhým ľuďom isté odporúčania, čo vy považujete za hodnotné, dobré, zaujímavé a také, čo môže byť pre nich prínosné. Ja sa o takúto cestu snažím aj v rámci svojich prednášok a seminárov. Vnímam to ako takú cestu vzájomného sprevádzania sa alebo sprevádzania študentov. Napríklad v rámci interpretácie výtvarného diela, tento seminár, ktorý učím, tak sa snažíme debatovať o rôznych druhoch súčasného výtvarného a vizuálneho umenia. Venujeme sa napríklad maľbe, video, artu, performance, inštalácii a ďalším. A vždy je to postavené na tom vedieť, formulovať, argumentovať, klásť si otázky. A to je napriek tomu, že niekedy to dielo je akoby zamknuté, že ťažko sa k nemu dostávame alebo máme pocit, že mu vôbec nerozumieme, tak je to pre nás vždy taká výzva. Ja by som možno, že to už len uzavrela tak, že trošku osobnejšie. Pre mňa je zároveň umenie fascinujúce aj preto, lebo mám pocit, že ako tak už dlhodobo, že dokáže vždy navrátiť do nášho zorného poľa alebo do našej optiky také skúsenosti alebo také zážitkové stavy, ktoré možno tá dominantná alebo teda komerčno-mediálna kultúra súčasná tak vytesňuje alebo ich prehliada. Napríklad môžem spomenúť pomalosť, ticho, spiritualitu alebo duchovnosť, ktorá je tiež tak vytesňovaná alebo niekedy tak, že deformovaná. Môžem tam zaradiť napríklad aj poéziu, ktorá je moja taká srdcová záležitosť a vlastne fascinuje ma, ako sa prostredníctvom jazyka dá vyjadriť silná emócia. No a napokon možno aj to, čo nazývame ako tie existenčné otázky, otázky života, lásky, smrti, ktorými samozrejme nemôžeme žiť 24 hodín denne, ale tiež si myslím, že majú svoje miesto. Tak ak ste teda premyšľavé a také filozofické typy, ak sa takými vnímate, zaujíma vás umenie, máte ho radi, chceli by ste mu porozumieť hlbšie a chceli by ste sa mu venovať aj potom profesionálne v rámci svojej budúcej práce, tak vám toto štúdium našej estetiky odporúčam a teším sa na diskusie, rozhovory, premyšľania o umení možno na rok, keď si toto štúdium vyberiete a želám vám pekný deň a dovidenia. A sme späť v štúdiu. Poďme sa chvíľu rozprávať aj o tom, čo je predmetom nášho teoretického záujmu. Dnes som zo sebou zobrala zo pár kníh z dielne našeho ústavu a celkom na vrchu je tvoja kniha, Juraj. Tak by som ťa chcela poprosiť, aby si v
porozprával krátko o tom, čom si sa naposledy venoval vo svojich posledných textoch, alebo inak povedané, čo je nové vo výskume estetiky. Ja už keď ktorá to je teraz. Rozkoš zdania a poznania, to už je starší text. U nás sa to pomerne rýchlo akoby melie v tom zmysle, že tie texty, ktoré píšeme, nevychádzajú z nejakej prísnej akademickej potreby naplňať nejaké tabulky alebo štatistiky, ale tá naša veda má ten spôsob takéhoto radosného písania, že človek píše väčšinou o veciach, ktoré má ráda práve skúmať ten ich vzťah. Naposledy sme robili takú väčšiu knižku, ktorá sa volá Slovenský filmový pop. Je o takom vnímaní slovenskej kinematografie, ktorá je prostredníctvom srdca. Proste píšeme o slovenských filmoch, je to 5 autorov, je tam vlastne 50 filmov obsiahnutých, každý z tých autorov si vybral 80 svojich obľúbených slovenských filmov a píše o nich tak, aby ten potenciálny čitateľ pochopil, prečo tie slovenské filmy máme radi, lebo sa mi zdalo, že to je taký mýtus, že slovenská kinematografia nie je dôležitá, tak my sa snažíme ukázať, že je dôležitá, ale to už je v podstate akože tiež relatívne stará vec. Má to nejaké 2 alebo 3 mesiace, keď to bolo vlastne uzavreté. Teraz aktuálne, dnes ráno som dopísal rozprávku pre Rádio Slovensko, čo síce nesúvisí bezprostredne s tým vedeckým výskumom, ale je to vlastne, ako beriem to ako takú súčasť toho akože procesu tvorby. Pričom keď sa ma pýtala, čo vlastne akoby čo skúmame alebo čo je nové vo výskume, tak ono to je také vlastne, že vždy je to vlastne relatívne aktuálne a v mojom prípade sa to dosť odráža od toho, čo ma aktuálne zaujíma z takéhoto širokého sveta populárnej kultúry, takže aktuálne, keď sa chystám o niečom písať, tak sa asi chystám písať o filme Free Guy, takú troška možno teoretickejšiu esej, ktorá vysvetlí, alebo ktorá sa bude zamerať na to, a keď ste film Free Guy videli, tak viete, že to je taký ten hollywoodský veľký film o umelej inteligencii, ktorá precitne a je to v prostredí videohry. A práve chcem písať o tom, že je to vlastne jednoduchý film, alebo zdanlivo jednoduchý film, ktorý je postavený na tom, že tu máme ten princíp Fortnite alebo takej tej GTA, tej proste videohry, ktorá je postavená na osobnom prežívaní. A sledujeme príbeh NPCčka, teda nehrateľnej postavy, ktorá precitne. Čo je akoby úžasný motív takej až akoby božskej tvorby. O tom tu budem písať aktuálne, čo prinesie ako ďalšie týždne a mesiace, to neviem, uvidíme, ale zase to bude niečo, čo ma pravdepodobne nadchne a tým písaním o tomto vyčerpám, odložím a potom sa zase presuniem kam si inám. Mám takú poslednú otázku, ktorá je možno trochu, ona je znepokojivá a je trochu možno aj provokatívna. Dá sa najesť estetiky? Tak ono, ako by sa to bolo natrhať a rozžiť ten papier rokov, že ono by to išlo. Akože nebolo by to ako bohu ako chutné, ale to je taký, tu panuje taký nebezpečný mýtus, dá sa nájsť estetiky, jasné, že sa to nájsť estetiky. Nájsť sa dá hocičoho, ale panuje taký nebezpečný mýtus, o ktorom vás presvieža celý svet a ten mýtus je nezmyselný. Ten mýtus je o tom, že vy by ste mali študovať čosi, čo vás akýmsi spôsobom nachystá na akoby budúce povolania. To mám pocit, že akoby nezmysel, lebo poznanie má zmysel samo o sebe. A keď sa naučíte mať radi poznanie, alebo keď sa naučíte akoby mať radi vedomosti pre samé vedomosti, ale nie vedomosti nie dobré, poznanie je dobré slovo naozaj. Keď sa naučíte mať radi poznanie pre samo poznanie, tak sa uplatnite kdekoľvek. A keď učí estetika niečo viac ako všetky iné odbory, tak tá naša estetika učí naozaj myslieť. A to je, mám pocit, že úplne to najdôležitejšie, uplatniť sa, akože toto je do veľkej miery akoby postavené na tom, ako človek je ochotný pracovať a ako je ochotný vlastne akoby robiť. Ja som absolventom našej školy, tiež tu pôsobím vlastne od roku 1993, keď som prišiel študovať estetiku. A pre mňa to bol taký definujúci zážitok, lebo ja som ešte z generácie, ktorá neštudovala preto, aby sa uplatnila, ale pretože môže študovať a samo štúdium proste má ten princíp zmyslu. Ako my neštudujeme naozaj pre budúcnosť, ale študujeme pre prítomnosť.
preto, aby sme nejakým spôsobom poznali, čo je naozaj v živote dôležité. A k tomuto mi Estrika neuveriteľne pomohla. A ja som teda ten prípad, ktorý sa tým dokáže relatívne dobre živiť. Ale je to len preto, že tá škola ma naučila myslieť a naučila ma adaptovať sa. To je celé. Takže keď sa ma pýtaš, dá sa z estetiky najesť, tak ti poviem, že je to nezmyselne položená otázka, lebo sú aj dôležitejšie veci v živote, ako je jedlo. Jednoducho, tak to povedz. Mm. Je to vlastne otázka, ktorá akoby, no nie takto položená, ale akože zaznieva, keď prichádzajú vlastne študenti na deň otvorených dverí. Pýtajú sa vlastne na uplatnenie, pýtajú sa vlastne, že teda na ten praktický život. Vlastne je to, že ono je veľmi aktuálne, akože možno nezmyselne položené, ale je aktuálne. No uplatnenie, akože keď by sme sledovali ten môj akoby diapazón činností, tak to uplatnenie je relatívne široké. Akože môžete písať také kritiky ako nikto iný. Vôbec tá sféra akoby kritického myslenia alebo sféra nejakej kultúrnej reflexie spoločnosti. Tam sa dá proste uplatniť tisíc spôsobmi. Môžete sa uplatniť ako reklamný textár. Paradoxne do veľkej miery reklamný textár, ktorý je otvorený vlastne všetkým tým akoby novým veciam. Čo je najlepšie, vy si môžete celkom legitímne vymyslieť vlastnú prácu, ako vlastný odbor, ktorý teraz ešte neexistuje. Ale vy si ho myslíte a budete ho robiť. Celá škála akoby médií. Hej. Ja síce pracujem v rozhlase, ako v tej alternatívnej druhej sekcii, ale je to proste kvôli tomu, že síce nemám mikrofónový hlas a počúvate, ako rozprávam, že sa zajakávam, ale asi ma tam chcú, pretože mám čo povedať jednoducho. Napriek tomu, ako absolútne môže pôsobiť môj verbálny prejav, tak napriek tomu tým ľuďom sa zdá, že mám čo povedať a preto mám ten priestor tam. A je to naozaj o tom, že tá škola, naša škola, ma naučila proste myslieť iným spôsobom a to je akoby naozaj definujúce. Ja o tom uplatnení naozaj nechcem príliš veľa hovoriť, lebo je to... No dobre, tak teraz budete mať 25 rokov, skončíte školu, potom sa uviažete na 50 rokov nejakému korporátu a potom umriete. O tom život není. Život je o tom, že keď sme tu a ten čas nám nejak vymedzený, tak ho chceme tráviť zmysluplne. A to študovanie estetiky vám pomôže ten zmysel nájsť. To je celé. To, čo vlastne hovorí, že to je zmenie myslenia, tak vlastne to potvrdzujú. Väčšinou to sú posledné slova, keď sa rozlučujeme so svojimi absolventami. Pri posledných stretnutiach asi na obaja alebo na nejakých neformálnych posedeniach, tak toto je vlastne to, čo tam ako zaznieva opakovanie. To, čo je podstatné, vyhodnotené ako najpodstatnejšie. Že vlastne sa aj zmenil spôsob vnímania sveta. Zmenili sa ľudia, jasno. Ja si myslím, že sme to tak celkom vyčerpali a vlastne, že toto, no dúfam, že to krátke interview vám lepšie objasnilo zameranie našich študijných programov a to vlastne, aká je oblasť nášho záujmu. V závere teraz už necháme vypovedať našich študentov, aktuálnych alebo už aj skončených, ktorí vo svojich krátkých videách zachytili svoj dojem zo štúdia nitrianskej estetiky. Ahojte, volám sa Šarka Rosnerová a som absolventkou estetiky a slovenského jazyka a literatúry na UKF-ke. Momentálne pracujem na súkromnom gymnáziu v Bratislave. Na estetike som spoznala veľmi zaujímavých a kvalitných pedagogov, výborných spolužiakov. Štúdium estetiky mi otvorilo nové obzory. Dozvedela som sa veľmi veľa zaujímavých vecí o umení, o filozofii, o kráse. A rozšírilo to naozaj môj vkus a takú citlivosť. Takže určite odporúčam. Milí potenciálni študenti estetiky, volám sa Bernadette a som absolventkou estetiky v Ústave literárnej umeleckej komunikácie v Nitre. Momentálne pokračujem na doktorandskom štúdiu a vedujem sa výskumu rozprávok, mýtov a rôznych podobných príbehov. A moje magisterské štúdium bolo pre mňa veľmi hodnotnou a peknou skúsenosťou, pretože okrem toho, že som získala veľa poznatkov a napríklad interpretačných zručností v oblasti literatúry a architektonálnej tematológie, ktorej sa prioritne venujem,
Spoznávala som aj mnohé ďalšie druhy, javy, fenomény a oblasti umenia, ako napríklad film, divadlo alebo popkultúru všeobecne, mimo umelecké, estetično, antropologickú estetiku a podobne. A spoznávanie všetkých týchto oblastí mi poskytlo veľké množstvo podnetov a takých nových inšpirácií pre moje ďalšie práce a do mojej budúcnosti. Zdravím všetkých sledujúcich. Moje meno je Jozefa Pevčíková a som internou doktorantkou na ULUKu. V rámci svojho výskumu sa venujem fandomu a tomu, ako Howard Phillips Lovecraft a jeho dielo ovplyvnili súčasnú popkultúru. Na doktorantské štúdium som nastúpila za nie veľmi tradičných a ideálnych podmienok, pretože to bolo v pandemickom roku. Napriek tomu ale môžem povedať jednu vec, a to, že nič neľutujem. Som naozaj vďačná, že na ULUKu som, pretože som tu našla kolektív odborníkov a veľmi dobrých ľudí, ktorí ma podporujú v profesionálnom aj osobnom raste. A navyše mi univerzita prostredníctvom svojich systémov umožňuje viesť aj vlastný výskumný projekt, vďaka ktorému teda napríklad mám možnosť získať publikácie, ktoré potrebujem k svojmu výskumu, zúčastniť sa domácich alebo zahraničných konferencií a podobne. Jediná vec, ktorá mi teda naozaj chýba, je to, čo asi chýba nám všetkým, a teda návrat do toho klasického univerzitného života, ktorý je životom sám o sebe a vždy ma tešil a priťahoval. Takže ak zvažujete štúdium na akomkoľvek stupni, zamyslite sa nad ULUKom, pretože to naozaj stojí za to. Čaute. Štúdium estetiky Nitrianskej školy som sa vybrala zakúsiť dobrodružstvo umenia a kultúry. Pomocou interpretačných postrehov prechádzam po slovách filozofických koncepcií, vnáram sa do farebných plátien, milujem a nenávidím spolu s hrdinami literárnych diel. Tancujem na melódie hudobných dejín a pomaly sa spúšťam po popkultúrnej šmíkačke do ďalších, onakvejších svetov. Táto cesta ma zároveň učí nazeraniu do vlastného vnútra. Dáva mi inšpiráciu na vytváranie si svojich vlastných diel a v neposlednom rade odkrýva krásy každodennosti našich životov. Je to pozoruhodná cesta a ja sa teším na ďalšie ulice, odbočky a zákutia. Tak čo, pridáš sa k nám?